Apostázia. Skutočný význam slova. Poďme sa v rýchlosti pozrieť na tému vytrhnutia cirkvi. Existuje totiž silný biblický argument, že veriaci tu nebudú v čase, keď sa zjaví Antikrist alebo nastane 7-ročné súženie. Keď sa hovorí o vytrhnutí, mnohí ľudia okamžite argumentujú slovami z 2. listu Tesaloničanom, kde sa v 2. kapitole píše: Nech vás nikto nezvedie nejakým spôsobom, veď najprv musí nastať odpadnutie od Boha a zjaví sa človek neprávosti, syn zatratenia. Väčšina ľudí automaticky predpokladá, že toto odpadnutie od Boha znamená masívnu stratu viery vo svete. Je tu však jeden zásadný detail, ktorý sa často prehliada. Tento slovenský výraz pochádza z pôvodného gréckeho slova apostasia. Hoci ho moderné preklady prekladajú ako odpadnutie, staré historické preklady Biblie toto slovo prekladali ako odchod. A to nie odchod od viery, ale fyzický, priestorový odchod. V gréckom starom zákone sa toto slovo používa 15 krát a za každým označuje zmenu miesta, teda reálny odchod. A teraz sa nad tým zamyslíme logicky. Apoštol Pavol písal tento list s cieľom utešiť a upokojiť vystrašených veriacich, ktorí sa báli, že zmeškali Pánov deň. Prečo by ich utešoval tým, že im povie: nebojte sa, najprv všetci stratia vieru a potom príde Antikrist? To predsa nie je žiadna útecha. Jeho slová dávajú zmysel vtedy, ak hovoril: buďte pokojní. Najprv musí nastať fyzický odchod, teda vytrhnutie cirkvi, a až potom sa zjaví človek neprávosti. V tomto kontexte dáva celé písmo dokonalý zmysel a prináša skutočnú nádej a pokoj do našich srdc. Amen.